Si, že slovenské startupy boli, alebo idei, na ktorých sú budované, majú svetový potenciál. Majú svetový potenciál už len kvôli tomu, že sú to veci, ktoré boli dlhé roky v šuflíkoch a tie šuflíky sa neotvárali. To znamená, že sú napratané ideami a vlastne stačí ich zaujímavým spôsobom triediť a niečo zaujímavé sa nájde. Druhá vec, čo som chcel povedať, je, že tony myšlienok majú svetový potenciál, treba ich realizovať. Nejde o to mať správnu myšlienku, ale ide o to vlastne ju naozaj zrealizovať a ju dotiahnuť do konca a vlastne fokusovať sa na celý ten proces. Pre tento prípad vám skúsim vysvetliť dve ide. Jedna je z oblasti biotechnológií. Máme firmu, ktorá sa zaoberá diagnostikou jedného vírusu, ktorý spôsobuje 1/3 zlyhaní jednej špecifickej operácie. A je tam v tom strašne veľa žiaľu, ale aj peňazí. A táto firma vlastne zistila dôvod, prečo tie operácie zlyhávajú. Dokonca vlastne vie tento dôvod dopredu diagnostikovať, teda zamedziť tomu, aby sa operácia nemusela opakovať, respektíve aby nezlyhala. Dokonca sa vlastne tento dôvod, tento vírus dá našou terapiou liečiť. To znamená, že to je prvá vec, ktorá je vlastne unikátna a myslím si, že má hodnotu miliónov, ak nie miliard. Samozrejme, všetko toto treba vlastne doskúmať, doložiť, ochrániť, správne licencovať alebo správne vyrobiť, potom distribuovať a potom speňažiť. Takže to je prvá vec. Druhá vec, tento nápad, alebo túto ideu relatívne často spomínam, je to firma, ktorá sa volá Geothermal Anywhere. Je to vlastne firma, ktorá vymyslela, alebo prišla na spôsob, akým vrtať do zeme, do hĺbky až 10 km bez toho, aby náklady narastali geometrickým radom, ale len lineárnym radom. To znamená, že v prípade, že by sa to podarilo, tak by nastala v energetike zásadná zmena. Znamená, že by sa z geotermálnej energie čerpala energia, ktorá nám prestáva stačiť